otehotnela som a mala som 52 kg, 164 výšku, taká kočka som bola a jesť som mohla, čo mňa nezjedlo všetko. Potom som otehotnela zase, reku, pochudnem, ale otehotnela som zase. 7 rokov som bola vlastne na materskej s deťmi. Potom sme začali podnikať s manželom, no tak už lietanie, ale hovorím 80. A potom bola chorá najprv sestra moja a potom o 2 roky mamka. Zase rakovina žalúdka, treba navštíviť nejakého psychiatra, že nedobre reagujem vlastne, hej, triažka a tak. Tak antidepresíva. Tak sa na mňa nalepilo, pri tej mojej mamke som vyšla na, až na 118 kg. Cerka povedala v septembri, že svadba, hej, a ja tak žerno schudnem. V decembri prišla chrípka, no tak nič, reku, i Vianoce. Vyšla som zametať sneh. Zrazu sek, 2 mesiace, kým sa dáte dokopy, hej, lebo infúzie, najprv tabletky, potom nejaké rehabilitácie. Zamotá sa človek v tomto a hovorím, potom je ťažko veľmi. Od tejto diety očakávam, že sa mi upraví metabolizmus a že sa mi upraví v hlave to myslenie, že budem tak happy. Je dobre si myslím, keď dohľad človek má a že vás usmerí niekto si, že toto môžeš, toto nie, alebo čo, že a že človek vlastne je pod dohľadom. Nič veselé až tak ma nečaká, ale napriek tomu, že tak som odhodlaná, že sa pobijem s tým a vy mi nedáte pokoj, ani nie, že 2 mesiace vám bude stačiť, ale proste cilining volám. Schudla som ďalšie kilo. Dcera takže je hrdá na mňa, tak chcem, aby teraz bola hrdá, že vlastne to dokážem. Z tých 113 by som chcela na tých 79,5, asi toto je tak normálne. Chcem čím najviac teraz toto, čo mi dá tá strava, toto budem dodržiavať.